Tak, já vás tady vítám. Tomáš Frýdek, moje jméno. Vítám vás v Remax Vista v Bratislavě, pri Miletičke. A dneska tady mám jednoho velmi vzácného hosta, dennodenního návštěvníka této kanceláře, Lukáše Zelenaja. Vítám tě v našem podcastu. Lukáši, mám na tebe dneska několik otázek. Jsi nervózní? Ani nie. Ne? Ty prý mluvíš už i do televize, jsem slyšel, takže jsi mediální hvězda naše. Neviem, či hovorím, ale chcel by som sa presadiť aj tam, áno. Jo, dobře. Tak pojďme na to, je to dneska úvod. Lukáši, pojď mi říct, jakým způsobem, co se stalo předtím, než ses dostal do reality? Jaká byla tvoje cesta do reality? Moja cesta, no, ja som pôvodne z IT, vyštudovaný programátor, pracoval som tak. A jedného dňa som sa toho nie že objedol, ale už som chcel zmenu. Tak zmena prišla najskôr formou materskej a rodičovskej, keď som sa s manželkou vymenil. A potom som si povedal, že už by som... skutečne ty byl doma s dítětem? Jo? Rok a pol. Kojil, vozil? To nie, ale už sme, od toho sme už upustili v tom čase. Okay. Ale s 15-mesačnou dcérou som ostal doma. Super, na full time. A popri tom som ešte mal polovičný úväzok ako teda programátor, ale povedal som si, že chcem zmenu. Chcem mať možnosť viac sa časovo prispôsobiť svojim potrebám ako potrebám zamestnávateľa. Okay. Takže taká tá časová flexibilita odísť si na dlhšie na dovolenku, alebo len všeobecne, keď treba ísť na krúžky. Každý to pozná, občas potrebuje niekam vypadnúť, neplánovanie, tak v rámci nejakých takých možností si ten čas manažovať. OK. Jsi jeden z mála chlapů, kteří šli na mateřskou, na otcovskou dovolenou? Nebo ani v tvém okolí je víc takových? Odkedy sa u nás aj zmenil zákon a bolo to trošičku lepšie, výhodnejšie ísť aj na materskú rodičovskú, tak evidujem vo svém okolí veľa ľudí, že to využilo. Okay, dobře. Za mě klobouk dolů. Já jsem vždycky moji ženu obdivoval, když jsem se vrátil z práce, jak tam celou dobu s těma dětma byla. Takže klobouk dolů. Dobře, takže ty jsi dělal ajťáka. Já mám teda ajťáka zařazenýho tak, jako že to jsou takoví ti nerdi, co jsou zavření někde, nemají rádi lidi, ťukají do klávesnice a nechtějí se s nikým moc potkávat a jediný kontakt, který snesou, je mailem. To sú tie 90. roky. Jo, to už neplá? Dneska už si myslím, že ajťák je človek, ktorého bežne v meste stretneš ako nastajlovaného človeka. Módne, pekne oblečeného napríklad. Stará sa o seba. Samozrejme netvrdím, že všetci sú takí, ale to povedomie, ktoré je z tých 90. rokov alebo ešte z tej podobnej doby, tak už pominulo dosť výrazne. Masné vlasy a vyťahaná mikina, to už sa dnes asi nenosí. Už ne, jo? Už nie. A ty oblast IT, kterou jste řešil, co to bylo? To bolo také trošku širšie, ale robil som aj v automatizácii a potom som prešiel vyslovene do kancelárie a mali sme interné nástroje pre klientov, ktorí podnikali v oblasti energetiky. Takže napríklad u vás v Čechách ČES bol našim klientom. A im sme dodávali služby od odmerania tvojej spotreby až po výslednú fakturáciu plus obchodovanie na burze s energiami. Dobre, zajímavý. Takže správa serverov a podobne ešte. Ta rozhodující věc, která tě teda přinutila k tomu, že jsi opustil to IT a rozhodl ses pro reality, pro oblast realit zprostředkování vlastně služby, to znamená do přímého kontaktu s klientem. Co to bylo? Nejaká je súkromná skúsenosť, určite. A to počúvam dosť často od tých ľudí, ktorí, keď hovoria o tom, že ako prešli, tak si povedali, že zažil som, nepáčilo sa mi to a povedal som si, že to chcem zmeniť, alebo tá služba by mohla vyzerať aj inak. My s manželkou sme nemali veľmi dobrú prvú skúsenosť pri prvých nehnuteľnostiach, ktoré sme kupovali. Áno. Takže... Ale kúpili sme našťastie, neprišli sme o peniaze, ale bola to zásluha iného makléra, alebo majiteľa realitnej kancelárie, ktorý bol aj maklér zároveň. A tam musím povedať, že to boli dva protipóly, ktoré sa stretli.
Ten prvý bol, že maklérka urobila veľa chýb, aj komunikačných. A ten druhý zase, že ten majiteľ tej kancelárie dokázal naozaj vybaviť aj nemožné. I nemožné. Sa dá povedať. Takže ta zkušenost negativní, pozitivní a řekl jsi, když oni, tak můžu i já? Riešili sme potom aj iné kúpy, ešte, alebo teda inú kúpu, napríklad aj pozemku svojho. To bolo zase také nemastné, neslané. Tam ten maklér bol len predajca, ako keby pre toho developera, takže to aj nebola úplne taká skúsenosť, že s maklérom priamo, lebo to bol skôr finančník, ale zabezpečoval to pre ňoho, tú papierovú robotu, ako keby. Tak to bolo tiež také ani neneutrálne, ale skôr ešte podhodnotené všeobecne všetkým tými službami. Tá úroveň bola veľmi nízka a riešili sme aj v rámci rodiny. Napríklad švagor si kupoval tiež nejakú nehnuteľnosť, chceli ísť do väčšieho, takže sme sa s tým zaoberali, niečo sme pozerali na tom trhu. A tá práca mi prišla... Keď pracuješ v IT a pracuješ povedzme na pozícii ako ja, kde tie produkty sú roky dané. Málo toho sa ti za tie roky, povedzme, niečím zmení alebo pribudne niečo nové, tak obieš sa toho samozrejme. Áno. Ak robíš na projektoch, ktoré sú každý rok, dva iné, pretože nový klient ti príde, tak samozrejme tá práca nie je taká stereotypná. V mojom prípade to bol práve ten stereotyp, ktorý ma naozaj už potom tak ubíjal v podstate. A táto práca je úplne o ničom inom. To je opačný extrém toho stereotypu. Každý deň je niečo nové. Kalendár sa ti zmení, ktorý si plánuješ na ďalší týždeň. Klienti ti nestačí překvapovat každý den novými vecmi. V priebehu jedného dňa sa ti prepíše polovica týždňa, ktorý máš nejakým spôsobom absolvovať. To je jedna vec. A na druhej strane, tým, že ja mám technickú školu a to stavebníctvo je o technológiách. Či už sa bavíme o technológiách výstavby, o automatizácii, ktorú ja mám veľmi rád, tých domácností. Takže ak niekto príde za mnou s tým, že chce predávať alebo predáva dom, ktorý je nejak technologicky zaujímavý, tak ja sa viem o ňom aj s tým človekom baviť, viem pochopiť, prečo je tam niečo použité a viem to aj tým kupujúcim potom následne vysvetliť, že čo im to prinesie, aký úžitok do toho života. Na druhej strane, keď zastupujem kupujúceho a bavíme sa o novostavbe, tak snažím sa im vysvetliť, že či ten developer urobil dobre tú technologickú časť, práve ktorá má každý deň prinášať určité výhody, alebo zle. Pretože napríklad je veľký rozdiel v tom, akú rekuperáciu použije, akým spôsobom si ju vieš riadiť alebo nevieš riadiť, alebo vykurovanie a podobne, pretože ak si mám za niečo priplatiť, tak očakávam, že mi to prinesie nejaký komfort do toho dennodenného života a používania. A je veľký rozdiel prísť z lyžovačky do čerstvo vykúreného bytu, ktorý som si na diaľku zapol, alebo v lete vyklimovaného po dovolenke, ale nemusím celý týždeň, dva míňať energie na to, aby ten chod bol stále rovnako zabezpečený. Takže technologie ti v hlavě zůstala pořád a tady ty fičurky? Ja by som povedal, že ten, kto chce robiť makléra, tak určite by sa mal týmto smerom pozerať, pretože je to niečo, čo napreduje mílovými krokmi posledné roky. Aj tým, že ceny klesajú tých produktov samotných, takže ľudia si to radi dávajú aj do tých novostavieb a podľa mňa už také 10-ročné stavby, ktoré sú, tak úplne bežne sa stretneš s technologicky vyspelými stavbami. Po tejto stránke automatizačnej. A to sa nemusíme baviť o tom, že si dal do toho obrovské peniaze. Dneska si vieš za tie isté peniaze kúpiť trojnásobne viac tých technológií. V podstate, takže aj ten maklér podľa mňa by sa mal vyznať čiastočne aj do tohto, aby to možno tomu kupujúcemu, ktorý tam príde, naozaj dokázal kvalitne odprezentovať a ukázať mu tie výhody. A predať. A predať za cenu, ktorú by možno ten predávajúci ani nečakal. Že za to dostane. Super. Já se vrátím ještě o 2 kroky zpátky. Utekli jsme trošku. Dobře. Ty jsi měl určitě nějaké očekávání, než vstupoval do tohoto biznesu. A jaké ty očekávání byly?
Vieš čo, očakávania som poriadne ani nemal. Ja som do toho úplne vlietol. To bolo rozhodnutie, nad ktorým som nepremýšľal dlhodobo. Že teraz pôjdem do realít. Skončila rodičovská, bol ešte COVID v tom čase a tá situácia bola taká relatívne zložitá, by som povedal. Trošku sa uvoľnili pravidlá. Prišla ponuka, ja som ju zobral. Dobře. A očakávania, ak mám teda vyslovene len očakávania, tak v prvom momente boli dve. A to je ten time management po svojom a príjmy. Vedieť si ten príjem buď zvýšiť oproti nejakej činnosti, ktorú vykonávaš, povedzme takto v kancelárii a vieš si povedať, tak keď teraz zamakám, tak si zarobím a ak budem chcieť potom tú dovolenku následne, pretože stále sa bavíme o tom mojom time managemente, že môcť odísť a buď napríklad deťom ukázať svet, ako funguje, aby mali nejaký rozhľad, tak aby som si potom mohol zase povedať, že dobre, tak teraz chcem tie peniaze zase využiť pri tom cestovaní s tou rodinou. Alebo vedieť stráviť čas s rodinou. Nemusí to byť len dovolenkou, ale všeobecne. Tak. Dobře, a teď došel ten náraz s tou realitou, nastoupil do těch realit v covidu 2020? Tak, 2021. Jo? Jak moc se to lišilo od toho, co jsi zvysnil? Jak moc se to lišilo tenkrát od toho, co jsi vlastně očekával? Říkal jsi, že jsi očekávání velký neměl, ale teda asi tam něco... Nemal som veľké očakávania. To bolo možno dobre. Nemohol som byť ani sklamaný, ani nejak zaskočený. Tá práca je strašne o tom, že koľko do nej dáš, toľko dostaneš. Ja sa rád učím nové veci, takže to je úloha programátora, celý život sa učiť v podstate. Tak za mňa to bolo skôr o tom, že možno sa lepšie dostať na ten trh aj v tom zmysle, že vtedy bol veľmi náročný, že bol veľmi rýchly. Keď som mal dopytového klienta a zavolal si o deň, o dva na to, že chceš ísť na obhliadku, tak už sa ti stalo, že sa tam nedostal s ním. Čo naopak sila toho Remaxu sa tam presne ukázala, kde sme sa na obhliadky brali, makléra s kupujúcim. Takže v tomto smere si myslím, že ten rozbehnutý vlak, ktorý tam bol, tak bolo skôr len o tom, že ako rýchlo sa dokážeš prispôsobiť tým podmienkám a učiť sa. Z IT je něco, ty jsi teda řekl, ty jsi mě trošku sebral tu otázku, je něco, co si z té předchozí praxe, z toho svého předchozího působení donesl do realit a myslíš si, že to je v tuto chvíli pro tebe výhoda proti ostatním realitním makléřům? Za prvé je to určite chuť pracovať s novými technológiami. To veľa maklérov, čo vidím na trhu, nerobí. Nechce sa im učiť určite tie veci, lebo všetko to zaberá kvantum času. A potom samozrejme robil som aj predtým grafické vizualizácie, napríklad rôzne, to už boli také možno skôr súkromne orientované veci, takže aj po tej grafickej stránke, keď chceš pekne odprezentovať tú nehnuteľnosť, tak prichystáš tým ľuďom buď nejaké prezentačné materiály, alebo robíš cenové analýzy, tak im to dáš do nejakého balíku, ktorý samozrejme, ja som skôr fanúšik toho, aby nejak pekne aj vyzeral. Aj obsahovo bol kvalitne naplnený. Takže myslím si, že toto práve z toho IT je bonus. OK. Dobře. Zmínil jsi tady jednu podstatnou věc a my jsme teď byli na nějaké přednášce, která nám říkala, že reality v roce 2025 budou opravdu ve znamení práci s umělou inteligencí, s AI, co se nám zapoje do našich systémů a tak dále. Vůbec nové technologie. Jak ty teda se na to díváš, tady na ty všechny věci, na ty nové technologie? Říkáš, že je rád zapojuješ a daří se ti i díky ním jako zvyšovat svou produktivitu, buď v práci s klientem, nebo v získávání nových zakázek? Vieš čo, tá AI, o ktorej teraz všetci tak veľmi hovoria, je taká dvojsečná zbraň.
Z môjho pohľadu, poviem to tak na jedného nášho predstaviteľa, ak môžem, že otupievajú ľudia, alebo zlenivievajú, ja si myslím, lebo je jednoduchšie sa opýtať, čo je tu GPT, hociakú hlúposť. No, alebo urob toto, urob tamto. Potvrdiť. A takéto logické myslenie, alebo ten selský rozum tam potom sa stráca za tým, aj tá autenticita. Takže ja by som bol trošku opatrný možno v tom, že do akej miery to používam a nepoužívam. Ja sa skôr napríklad nebojím rôznych vecí, ktoré si viem, povedzme, zautomatizovať nejakým spôsobom, alebo tam, kde mi to ušetrí čas, rozumne ale ja si poviem, že chcem, aby to bolo takto a onak a bude sa to len vykonávať, taká tá nudná práca za tým sa urobí automaticky. A tá AI môže byť dobrý pomocník v tom, keď potrebuješ dostať možno len nejakú kostru v nejakej myšlienke, že ty vieš, čo by si zhruba chcel, ale chceš si ušetriť čas toho, ako tú kostru namodeluješ, vyrobíš aj v tom texte. Lebo ak jej to mám dobre povedať, tej AI, tak či tak sa nad tým musím dobre zamyslieť. Nadřeš sa, že? Lebo hovorí sa, aká otázka, taká odpoveď. Na hlúbú otázku, hlúbá odpoveď. Tuto to platí asi dvojnásobne, pretože ty si ju aj učíš. Zase. A bude to game changer, tady ty technologie v té naší praxi? Určite budú. Do určitej miery budú. Určite. Minimálne pri tom pri tej rýchlosti spracovávania vecí. Že ak potrebuješ vypublikovať prenájom, kde možno toho textu nepotrebuješ kvalitného extra, lebo tie prenájmy sú zvyčajne o tom, či sa ti páči cena, lokalita a ten stav tej nehnuteľnosti. Ale už ťa príliš nezaujímajú možno nejaké iné veci susedov, tak či tak neovplyvníš. Ten majiteľ, ten dopyt je obrovský, takže po tých nájmoch, takže zase takisto nemusíš asi riešiť úplne tak do detailu kvalitu tej inzercie. To je taká rýchlo obratková záležitosť. Aj v pomere cena-výkon tie nájmy sú spoplatnené tak, ako sú, tak asi nikto nechce do toho investovať potom veľa času, ale áno, dá ti to určitú kvalitu. Povedzme, že ak si dáš nejakú latku, tak ju možno nepodlezieš. Prelezieš, ale nepreskočíš. Tak a to, co zajímá určitě makléře, je tvoje cesta ke klientům, k získávání klientů. Vím, že ty seš jeden z mála, který opravdu hodně pracuje s dopytom, s poptávkou, nejenom s tou nabídkou. Jaké je tvoje cesta a pokud jsi tam zapojil třeba v posledním roce nějaké nové technologie, zkus nám říct, jestli je tam něco, s čím se můžeš pochlubit, co tam je novýho. Ale teď hlavně pojďme. Jak pracuješ se svými klienty? Jak se k ním dostáváš? Jak je oslovuješ? Něco, co tě dovedlo tam, kde si? Tak je to taký aj základný marketing. Či je to offline, online, alebo referencie. Prišli mi ľudia aj na základe referencií. Niektorí klienti sa mi už zopakovali zo skúseností, povedzme pri predaji, tak prišli, že chceli by sme aj niečo kúpiť alebo investovať do niečoho iného. Takže vracející sa klienti na základe referencií? Buď mali oni osobnú, alebo posunuli referenciu na mňa. Tak to je jedna vec. Alebo vošli napríklad sem do kancelárie, takže aj výborná poloha. Tým pádom ten klient ti príde sem. Jak je to s tou poptávkou? S tím dopytom? Ty jsi opravdu jeden z mála, který vím, že veľmi systematicky s tím pracuje. No, čo sa týka tej práce s tým dopytom, tak je trošku odlišná ako s tým predávajúcim. Povedal by som, že je dosť taká časovo náročná. Tej ponuky aktuálne, teraz na začiatku roku 2025, podľa tých požiadaviek, ktoré mám od klientov, tak nie je úplne toľko, aby si mohol veľmi vyberať. A hlavne, ak máš našponovaný rozpočet. Čiže musím sa skôr snažiť oslovovať ľudí, ktorí ešte na tom trhu možno nie sú. Áno. To je aj teraz teraz už v podstate si pripravujem pre jedného klienta presne tento štýl, ísť do offlineu, skúsiť osloviť ľudí, ktorí tam nie sú, alebo aj do onlineu, ale skôr ten offline viac funguje. Pretože keď sa dostane na trh
a tá konkurencia dopytová je relatívne veľká, tak máme menej priestoru na vyjednávanie. Samozrejme, veľmi to pri tom dopytovom klientovi záleží od toho, čo hľadá v tejto dobe. Ak sa bavíme o bytoch, v rámci Bratislavy ten dopyt je veľký. Pri domoch je menší a stále tam ešte panuje taký spomienkový optimizmus, tomu hovorím, spred minulého alebo predminulého roku, keď tie ceny trošku ostali vyššie a ľudia len ťažko si uvedomujú, že áno, musíme ísť na tie reálne ceny, zodpovedajúce tomu stavu tej nehnuteľnosti, tak tam je priestor vyjednávať. A potom tam sa ukazuje možno tá pridaná hodnota toho makléra. Jak vidíš ten letošní rok 2025 z tvého pohledu? Určite sa už otáčame Kam z pozície kupujúceho a predávajúceho. Pretože minulý rok, keď som prišiel s kupujúcim ku klientovi, tak bol rád, že niekto im zaklopal alebo sa ozval po 1-2 mesiaci úplne bez problémov. Tam nikoho nemali napríklad. Často sa pýtam tých ľudí, ako sa im darí vôbec s tým predajom. A povedali, že 2-3 mesiace som tu nikoho nemal. Takže keď sme prišli, ten priestor pre toho kupujúceho vyjednať cenu v jeho prospech bol ďaleko väčší. A povedal by som, že niekedy od septembra, októbra minulého roku už sme to tak dorovnali, zastavilo sa to a začínajú aj tie ceny trošičku rásť. Takže vnímáš už rúst cen? Určite. Aj teraz, keď si pozriem, ako dopadol predaj trojizbového bytu na začiatku Petržalky, kde boli desiatky obhliadok a cena sa zvýšila vďaka licitácii alebo ponukového konania, tak áno, určite vidím aj od tých ľudí, počujem to, že keď idú na obhliadky, nie sú tam sami už. Pred nimi, za nimi sú ďalší záujemcovia a chodili mi ľudia na obhliadky, ktorí povedali, že nepodarilo sa nám kúpiť. Okay. Takže sa vracíme tam, kde sme byli před 2 lety, dejme tomu? Tak, pomaličky určite áno. Má to zapričinila tomu podľa mňa aj DPH zvýšená. Tie 3%, ak si zoberiem trojizbový byt, začína v novostavbe na sume 320-330 tisíc, Petržalka a podobné lokality, tak to máš rozdiel necelých, povedzme, 10 000 eur, čo v tom rozpočte pre trojčlennú rodinu, mladú, začínajúcu, je už dosť peniazí. Už sú podstatné peníze. Takže ten second hand naberá preto viac na obrátkach, lebo to zdraženie je dosť výrazné, by som povedal. Takže v letošním roce očekáváš u bytu určite v Bratislavě mírný růst nějaký? A nielen tam. Ja by som povedal, že tí ľudia, ktorí si nebudú môcť dovoliť tú novostavbu a pôjdu do second handu a v rámci Bratislavy ten sa zväzie s tým rastom cien pri tých novostavbách, tak sa viac budú pozerať aj po okolí Bratislavy, pretože to bývanie je trošku dostupnejšie na úkor toho času cestovania. Ale ak nemám dostatočný príjem na Bratislavu, tak musím ísť do tých satelitov. Okay, a ty jako znalec tady toho místního trhu, které to můžou být lokality, které by právě pomohly takhle mladým lidem, kteří hledají, které ty rozvojové lokality nebo ty okolní části té Bratislavy jsou podle tebe pro ten letošní příští rok zajímavé? Tu bude hrať určite silným faktorom bude stavebná uzávera v jednotlivých našich satelitoch. Či je to chorvátsky grob, Čierna Voda, napríklad slovenský grob, Ivánka, Bernolákovo a všetky tie obce južnejšie, pretože majú jeden a rovnaký problém a to sú nedostatočné kapacity sietí, či už sú to čističky, cesty, elektrina, voda, kanalizácia, tak snažia sa nevytvárať nové lokality v územných plánoch, ktoré by z čistého pola urobili teraz priestor na rozširovanie sa. A pokým sa nevyrieši toto, tak tam bude skôr tlak cenový, pretože ten dopyt tam bude určite väčší, tak ceny pôjdu hore a skôr pôjdu lokality, ktoré sú viac vzdialené. A takový tajný typ makléře, kdybys měl říct jednu, maximálně 2 lokality, tohle to si myslím, že je dobrá investice do budoucna? Určite, ak teraz niekto
kúpi pozemok práve v tom rádiuse 10-15 kilometrov od Bratislavy s dobrým napojením na diaľnicu alebo obchvat, tak nepochodí zle. Okay. Alebo potom by som sa pozeral po novostavbách, ktoré tu budú aj na prenajmy ich následné. Jedna z posledních otázek, nebo poslední možná. Jaké jsou tvoje cíle na letošní rok, na rok 2025? Na tento rok za mňa určite zapojiť trošičku viacej AI. Dobrý. A priniesť klientom určité výhody z toho plynúce, aj po tej technologickej stránke príprav rôznych ponúk pre nich a pri tom zastupovaní. Vyjednať klientom lepšie ceny. A tým, že ja mám deti športovkyne, tak viac sa venovať možno trošku aj im. Oběd více závodu. Tak, áno. Super, Lukáši. Děkuju, bylo to velmi příjemné povídání. Pokud budete někdo hledat skvělého makléře, tak se určitě v Remax Vistě obraťte na Lukáše. Já vám přeju pěkný den a Lukáši, díky moc, bylo to skvělé povídání. A ja ďakujem. Predávajte s nami rýchlo, výhodne a bez starostí. Remax. Realitné služby, aké si želáte.